Čaute, čaute. Sme na ceste do Viedne. Ideme tam hrať na ulici, lebo nás mami povyhadzovali z domov, že nič nerobíme. Tak hráme na ulici teraz. Týmto vás žiadame o malú pomoc finančnú. Ja potrebujem požičať 70 centov. Do nádrže potrebujem. Aj Marek potrebuje nejaké peniažky. 23 centov potrebuje Marek. Práve sa ponáhľame na Marekov vlak a na Kamilov, ktorý ide 19:49. Ktorý sme si prenajali. Takže tomu musíme trochu upáliť. Nemíňaj miesto na karce, alebo mi to z bagrity uberá. Prepáč, už to stopnem. Je to super. Rozsekla sa mi v prúde močka. Mám hubu plnú paliva. Nie, to čo, ja som chudák. Ja mám len tresku, lebo mi neostali už peniaze na ruček. Ja mám črevo. Budem iba tresku. Bak mi dati na babi.